Téma umývadiel sa zdá byť na prvý pohľad jednoduchá, ale každý, kto nevyberal umývadlo v posledných 2 rokoch, sa prekvapí, že vybrať si to správne umývadlo z aktuálne obrovskej ponuky, nájsť vhodný typ umývadla, vybrať si materiál a porozumieť veľkým cenovým rozdielom nie je jednoduché. Postupne prejdem všetkými témami a verím, že následný výber toho vášho umývadla bude oveľa jednoduchší. Začnem základnými typmi umývadiel. Najznámejšie a najpoužívanejšie sú položiteľné umývadlá, ktoré môžete vidieť napríklad na všetkých skrinkách s umývadlom. Sú veľmi praktické, nakoľko presahujú pár milimetrov cez umývadlovú skrinku, takže voda zostáva vždy na povrchu umývadla, čo uľahčuje jeho údržbu. O umývadlových skrinkách a kúpeľňovom nábytku si môžete pozrieť ďalšie video venované iba tejto téme. Položiteľné umývadlá ďalej nájdete na murovaných pultoch a umývadlových doskách. Pri položiteľných umývadlách nemusia výrobcovia brať ohľad na váhu umývadla. Môžu teda vyrobiť masívne umývadlá veľkých rozmerov, napríklad dvojumývadlo rozmeru 160 cm, alebo rôzne dizajnersky prepracované a krásne odliatky umývadiel z liatého mramoru. Pri klasických rozmeroch nie sú potrebné zosilenia zadnej steny umývadla, čím výrobcovia ušetria materiál a môžete mať tak moderné položiteľné umývadlo za skutočne nízku cenu. K čomu vyberiete dizajnovú nástennú alebo vysokú stojankovú batériu a dostanete sa na cenu kvalitného závesného umývadla. Ďalším typom sú závesné umývadlá. Pri zariaďovaní kúpeľne je závesné umývadlo s chromovaným sifónom ideálna voľba, čo sa týka dizajnu minimalistického vzhľadu. Okrem čistých, ničím nerušených línií je viac než vhodné do wellness priestorov, k saunám, bazénom alebo výrivkám. Pri závesných umývadlách máte obrovský výber jednoduchých, kvalitných a lacných sérií, ale aj dizajnersky dokonalých, exkluzívnych sérií od špičkových výrobcov. Posledným z najpoužívanejších typov umývadiel sú zápustné umývadlá pod dosku. Sú výbornou a praktickou alternatívou položiteľných umývadiel na dosku alebo na murovaný pult. Nakoľko údržba pri týchto umývadlách je veľmi rýchla a jednoduchá. Pri verziách vyrobených z umelého kameňa, kde je umývadlo s pracovnou doskou opracované do jedného celku a všetko presne na mieru, si dokážete vytvoriť asi tú esteticky aj prakticky najdokonalejšiu verziu umývadla. Ak ste sa našli v niektorom z typov umývadiel a viete, aký typ umývadla budete hľadať, nasleduje výber toho správneho materiálu. Máte na výber z umývadiel vyrobených z keramiky, liatého mramoru, dreva, skla a kamenné umývadlá. Začnem keramickými umývadlami. Keramické umývadlá majú svoju tradíciu. Keramika je najpoužívanejší materiál na výrobu umývadiel a ďalšou výhodou je najširší sortiment a rovnako najväčšie cenové rozpätie. Ak si vyberiete keramiku, nebude jednoduché nájsť to práve umývadlo. Dôležité je vybrať si kvalitného výrobcu s tradíciou. Pri výrobe keramiky, pri jej vypaľovaní sa stráca 20 až 30% jej objemu. Toto odparovanie spôsobuje nedokonalosti povrchu, hlavne krivosť a porovitosť. Čím má značka lepšiu tradíciu a technológiu, tým je vyšší predpoklad, že umývadlo, ktoré si objednáte, nebude po rozbalení krivé s nedokonalým a porovitým povrchom. Rôzne neznáme značky a malí výrobcovia majú často problémy s dosahovaním požadovanej kvality. Pri kvalitných značkách si môžete vybrať z obrovskej ponuky, nájsť dizajn, povrchovú úpravu a cenu, ktorá vám bude vyhovovať. Povrchová úprava, ktorú má v ponuke väčšina výrobcov, zabráni usadzaniu nečistôt, hlavne mastných a mydlových usadení, a pri čistení takto upravenej keramiky nepotrebujete žiadne alebo pri veľmi silnom znečistení takmer žiadne čistiace prostriedky. Prehodnoťte preto cenu príplatkovej povrchovej úpravy a zvážte aj túto možnosť. Dajte si ale pozor na typ povrchovej úpravy, pretože poznáme dve, a to dočasnú a doživotnú. Dočasná sa zapeká pri teplote približne 300 stupňov, má obmedzenú životnosť a odolnosť voči chemickému a mechanickému poškodeniu. A doživotná sa nanáša špeciálnou technológiou a vypaľuje pri teplote približne 1200 stupňov. Pri výbere vám odporúčam hlavne značky Ideal Štandard, Kolo, IKA, Keramak, Gustavsberg, Duravit a Villeroy-Boch. Výborných značiek je oveľa viac. Odporúčam tých, ktorí vám dokážu sortimentom, dobou dodania, predajnou sieťou a servisom zabezpečiť výborné služby. Ďalším materiálom, nad ktorým uvažuje stále viac a viac ľudí, je liatý mramor. Umývadlá z tohto materiálu sa vyrábajú už viac ako 20 rokov a za tento čas sa výrazne zmenila technológia a tým aj kvalita a dizajn. Umývadlá sa odlievajú vo formách. Materiál, ktorý sa na výrobu používa, je syntetická živica s drveným dolomitom.
Technológia odlievania umožňuje vytvoriť dokonale hladký povrch, ktorý spolu so špeciálnou povrchovou úpravou odolá nečistotám aj bežnému mechanickému opotrebeniu. Liatý mramor môže byť bez kvalitnej povrchovej úpravy náchylný na poškriabanie, zmenu farby a všeobecne liatý mramor nie je odolný farbám na vlasy, ktoré zanechajú trvalé flaky. Preto odporúčam len umývadla od kvalitného výrobcu. Výborné skúsenosti mám so značkou Marmoro. Ak preferujete prírodné materiály, umývadlo z dreva vás určite poteší. Pozor na opracovanie a povrchovú úpravu, ktorá musí byť skutočne kvalitná, aby umývadlo zvládlo každodenný život s vodou, a to niekoľko rokov. Ak ste nároční a hľadáte špičku, firma Conair je tým pravým výrobcom vášho dreveného umývadla či vane. Ďalšou firmou, ktorá vyrába hlavne drevené kade, umývadlá a vane v klasickom štýle, je firma Slovenské kade. Úplným opakom drevených umývadiel sú umývadlá zo skla. Ich najväčšou výhodou je možnosť farebného výberu zo širokej škály, dokonca si nemusíte vyberať len číre alebo farebné verzie, ale máte možnosť vybrať si aj netradičné verzie, ktorých vzhľad imituje drevo, rozbité sklo alebo prírodný kameň. Čo sa dizajnu týka, sklenené umývadlo vám umožní vytvoriť presne taký dojem a vzhľad kúpeľne, po akom túžite. Najväčšou nevýhodou sa môže zdať údržba. Ak budete umývadlo využívať každý deň, kúpte si umývadlo s teflónovou povrchovou úpravou, ktorá vám čistenie uľahčí. Údržba skla nie je až taká náročná, ako sa na prvý pohľad možno zdá. Ak pravidelne opláchnete umývadlo s použitím jemnej špongie a utriete ho do sucha, bude dlhodobo krásne. Samozrejme pri výbere prehodnoťte farbu. Čierna je na údržbu náročná pri každom umývadle, či už je vyrobené zo skla alebo z keramiky. Posledným ideálnym materiálom na výrobu umývadiel je kameň. Ťažba, preprava a opracovanie tohto materiálu si vyžaduje hlavne skúsenosti, aby bol konečný výrobok skvostom priestoru, do ktorého bude umiestnený. Skutočné kamenné skvosty do interiéru dokáže vyrobiť len pár slovenských výrobcov. Odporúčam kamenárstvo Klieštik z Šťatce. Ak sa rozhodnete pre kameň, rozhodnete sa pre väčší materiál. Neunáhlite sa preto a dobre popremýšľajte nad dizajnom a umiestnením. Využite radu dizajnéra alebo architekta, aby ste si mohli užívať váš kameň každý deň kľudne aj desiatky rokov. Už poznáte množstvo dôležitých informácií o umývadlách a ešte vám poviem pár tipov na výber. Pri výbere keramického umývadla prekontrolujte jeho nedokonalosti ako krivosť, nečistoty v glazúre, ktoré sú viditeľné ako čierne bodky, a zvážte, či za rovnakú cenu nie je možné kúpiť krajšie a kvalitnejšie umývadlo. Ak potrebujete zariadiť vaše priestory ekonomicky a nakúpiť tú najlacnejšiu keramiku, siahnite po renomovanej značke, ktorá vyrába aj ekonomické série a zďaleka sa vyhnite neznámym výrobcom. Ak hľadáte exkluzívne výrobky, v tomto prípade rovnako siahnite len po známych a kvalitných značkách. Aj pri umývadlách a všeobecne pri kúpeľňovom vybavení je to podobné ako pri autách. Výrobcov je veľa, ale tých skutočne prémiových a kvalitných len zopár. Ak umývadlo kupujete na každodenné používanie, objednajte si umývadlo s povrchovou úpravou. Stále čisté a lesklé umývadlo sa tak stane každodennou realitou s nulovým alebo len minimálnym úsilím. Pri investícii do exkluzívnych sérií alebo vybavení vyrábanom na mieru si dajte vypracovať grafický návrh a poradte sa s odborníkmi. Prešiel som dôležitými krokmi a spomenul som vám základné informácie, ktoré je dobré vedieť pred kúpou umývadla. Možno, alebo skôr určite máte aj ďalšie nezodpovedané otázky, na ktoré vám rád odpoviem a tým ešte zjednoduším váš výber. A preto neváhajte, akýkoľvek dotaz mi napíšte do mailu lukaš@arter.sk, prípadne priamo do chatu na stránke. Ak ste presvedčení o tom, že tieto informácie môžu pomôcť aj iným, zdieľajte toto video. Zdieľaním videí a doplňaním vašich skúseností vytvoríme spoločne hodnotnú školu o kúpeľniach, ktorá mnohým z vás ušetrí ohromné množstvo času a hlavne veľké množstvo peňazí. Ďakujem za sledovanie a teším sa na vás pri ďalších videách. Majte sa krásne a prajem vám krásny zvyšok dňa.